dneska som tu prvýkrát s mojím kamošom Vojtechom. Čaute ľudia. No a po dlhšom čase natáčame v Robloxe. Takže Vojtech, môžeš ísť za mnou. No, Čo robíš? Ty sa tak laguješ. Počkaj, ja sa presuniem na iné miesto, aby mi to viac fungovalo. Dobre, a môžeme ísť? Parkour je to trošku. Poď, skoč. Hlavne budeš vyzerať jak nejaký starý detko na konci. A ktoré vybereme? Jak spadol ten týpek reálne. On skočil presne do stredu. OK, krát 4 ale už minus 47. Krát 4. Ja vyzerám jak Sigma. Ja vyzerám jak môj kamoš Sebi. Aha, jak ja vyzerám. Ja vyzerám jak môj kamoš Sebi má také vlasy v Robloxe. Keď neviete, kto je Sebi, tak sa pozrite na môj hlavný kanál. Mám tam, že natáčam s kamošom. Sebi. It's Sebi sa volá. Ja som zobral jeden vín. No nič, tak počkaj. Prečo som zobral jeden vín? Prečo kostra? Jaká kostra? Počkaj. Kostra, ja som dal plus 11 na sebe. Počkaj, ja som na teba. Ja vyzerám. Ja som tínedžer. Aha. Len trošku divný som. Že ľudia. Povedzte do komentárov, že jak vyzerám. Prečo som fialový jak bouchal? Reálne. Bra. OK, idem za ním. Za kamošom Vojtechom. Čo si dal? Nezomieraš náhodou, lebo prečo som tučný? To jak vyzerám, ja som hnusný. A prečo mám chvost? Potom pozrieť, ja mám chvost. Počkaj, musím sa bať. Kde si vlastne? Počkaj, idem na ty. Ty si predo mnou či za mnou? Ja neviem. Musíš čakať. Čakaj, ty si predo mnou. Však ty si za mnou. Ja som za tebou. Nie, si predo mnou. Však ty si taký kostlivec. No. No pozri. No poď. Ja mám chvost trošku. Dobre, teraz dám určite minus 25. OK, ja som dobrý frajer. Biznismen. Ja som biznismen ako... Plus 23. Ty si... Aniel. Kde si? Ja som aniel. Ty si... Čo? Ty si toto? Ja som duch. Ty vyzeráš jak divný. Mačo. Ty vyzeráš jak... Koľko by mali ľudia dať lajkov na toto video? Kúňaj to. To si myslím, že nedajú, lebo na najlepšom videu mám 100 zhliadnutí. Keď dáte 10 lajkov, tak dám ďalšiu hru z Robloxu, lebo Roblox až tak nenatáčam. A prepáčte, že nenatáčam žiadnu hru ani na hlavný kanál. Nemám veľmi veľa času. No... Počkaj, ja som spadol, neviem. Kde si Á, dobre, to je miminská hra. Ty si... Jak to, že si babetko? Ja som babetko? Ja nie som babetko, ja som spadol teraz nechťa. Však to je newborn a... Aha, to je také dievča. Ja som taký duch. No tu je Ghost, 265 rokov. No dávaj, neskápeš na jedno čierne svetielko. Počkaj, Alebo čo to je laser. Mne sa to trochu peka, že... Tak poď, my nenatáčame tak, že voláme, ale on je u mňa doma, takže poď bližšie ku mne, lebo aby si mal lepší Wi-Fi. Čo si mám zobrať? Plus 11 alebo minus 280? Ja si zoberiem plus 11. Ja som zase ten blbý detko. Ok, ja vyzerám. Nie. Ja som si dal minus 14 a vyzerám tak isto, to fakt. Ty stále duch. Páči. Mne sa to Tak musíš dávať iba minus, alebo kde si? Neviem. Dávaj duch sveta. Ja prejdem po tých červených, čo sa mi stane. No nič. Nic sa nestane. Každý je stojí. OK. Ja mu teraz za čo poviem, takže stopnem na chvíľku video. Tak dobre, môžeme pokračovať. Akú farbu? Modrý. Počkaj, skúsim takýto trik. Dobre, to je v pohode. To je v pohode. A zase modrú. OK. Prečo máš tak nudný hlas? Ja neviem. A prečo mám chvost? Vysvetlí mi takto, prečo má ten... To je plienka. To je plienka.
No poďme. Radšej ja sa nebudem vyjadrovať k tomu, kto túto hru tvoril. Teraz to ešte raz na chvíľku stopnem, lebo takto tu nás na chvíľku vyruší. Prepáčte, že som to prerušil, lebo ja sa bál, že môj brat tu teraz pôjde dole a bude tu dať čo rozprávať. Tak my už sme sa dohodli, čo si zoberieme a ja si berem plus 80. To čo je so mnou? Ja som senior, ako Jakari senior. Ale ja som stále ten duch, ja musím dať niečo iné, bo Musíš dať čo najväčší mínus. Ty si dal plus? Hej, plus 80. Mal si dať Ja hovorím, že si mám dať. Ja som povedal, že si máš dať mínus. Ja som povedal, že si... Mňa zaujíma, že jak vysoko sa dostaneme, lebo keď sa pozriete dole, tak už sme extrémne vysoko. Ja ani nevidím úplne dole. Čo si zoberiem, 11 alebo delené 2? Ja si zoberiem delené 2. Ja čo som? Ja som to strivec ten. Ty vyzeráš divne, ešte jak si plešatý. No hej. Ty nemáš ako keby, neviem, ne. Hej. Ja... Keby ste chceli nejaký valhop z Robloxu, tak napíšte do komentárov daj si valhops. Au. To čo? Ja neviem. Ty si máš na to postaviť? Ja neviem. Ty si máš postaviť, ty máš ísť potom. Ja som spadol. Ty máš ísť dole. potom. Tak, na chvíľku to zastavíme a ja mu to vyskačem. Viete čo, radšej si zoberiem trofeje. Pôjdem si po trofeje a pôjdeme od začiatku. Ale. Kvôli tebe musíme ísť zase reálne všetko od začiatku. Áno. No, tak trošku to skipneme a ukážem sa vám, keď budeme zase na červenej farbe. No, môjmu kamošovi sa túto hru nechce veľmi, no zobral som si trofeje a všetko. Pozrite sa, ohodnoťte ma. Že som pekné babetko. Hnusné. Sice trošku plešaté mám oči, ale pre toto video by to bolo asi všetko, tak zatiaľ čau!